Potter. Hermione, Harry, Jeske. Jeske. Čo sa stalo? Harry, Hagrid ťa zabili. Čo? Čo je, Ron? Hermione, Hagrid je mŕtvy. Veď ja to viem. Čo? Veď včera sme ho pochovali. Aj ty si tam bol. Ja neverím, vy mi klamete. Čo sa ti stalo, Ron? Je tu. Zoriti, Ron sa si spravil. Ron! Ron, si v poriadku? Nebolí ťa nič? Som v poriadku. Naozaj si v poriadku. Harry Potter. Kočenina, ty žiješ? Áno, žijem. Čo? Wow! Hermiona! Wow! Ron! Pozrite tam nie. Počujete to vonu? To je guľaš! Zabíme ho! Dáme sebe fajný guľaš. To dáme, Harry. Poďme na to. Has! Miro! Salo! Kar! Joj! Poďme ešte raz. Tolav! Tuke! Les! Adramuj! Joj! Vymeniem sa! Daj tuke! Temaro! Rakovina! Androjaka! Konečne! Rýchlo! Počkajte! Neptun, Baradab, Nikton! Wow! Pusme sa do toho!